minulom dieli sme začali náš biznis a teraz musíme pokúpiť veci, aby ten biznis mohol začať fungovať. Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z výbornej hry City of Gangsters. Tuším, tu ide nejaká záchranka alebo policajné agentúry tu idú okolo. No poďme sa pozrieť, kde by sme kúpili v podstate Stoneware Crooks. Neviem absolútne, čo to znamená, ale vyzerá to ako nejaké kamenné poháre alebo niečo také. Čiže pôjdeme sa teraz pozrieť okamžite sem, že či tu môžeme nejaké kúpiť, takže čo tu predávaš? Ach, toto by som chcel kúpiť. Chceš mi predať dva kusy? OK, nejaké by som kúpil. Bude to 30. Čo? Kámo, máme iba na 27 asi. 28 už kúpiť nemôžeme, takže kúpime si 27 zatiaľ. Čo je relatívne naozaj málo. Nemáme dostatočné množstvo, aby sme tu ten biznis nejakým spôsobom rozbehli. No a tento... On nás ani momentálne nechce kupovať skoro žiadne pivečko, takže to bude celkom problémik. Premýšľam... Toto ešte stále sa ako keby stavá. 5 kôl to bude trvať, kým sa to postaví. Čiže náš biznis zatiaľ úplne rozbehnutý nie je, ale už máme 27 týchto... vecičiek, ktoré by nám mohli s tým biznisom pomôcť. Otázka znie, že ako by sme sa niekde mohli rozširovať. To je celkom dobrá otázka, ktorá ma asi najviac zaujíma. A možno by sme to mohli povedať tu, že rozširuj sa sem. Keď sa pozrieme na ostatných, tak tí sú tu ako keby možno nejaké také menšie gengy by sme to mohli teoreticky nazvať. A preto by sme sa mohli zastaviť znova sem a povedať: dobrý deň, chceli by sme nejako expandovať a potrebujeme získať na svoju stranu lokálnych ľudí. Čiže 180 by nás to stálo, aby nás tí ľudia mali radšej. OK, takže... Ja nemyslím si, že mám práve v tejto situácii toľko peňazí, bohužiaľ. Nemám. Dobre. Tak sa zastavme ešte do tejto pekárne. Tu máme tiež nejaký favor, to znamená, že nič nám dlžia. A tu by sme chceli spraviť front. To znamená, že by sme tu mali nejakú ako keby pobočku v tejto oblasti. A povieme, že tu na vás budeme proste chrániť a to ďa, a to ďa. A tiež od nás sú 180, no tak my si to nemôžeme dovoliť v momentálnej situácii, tak dáme asi ďalšie kolo. Nič lepšie ma teraz nenapadá, ako si to spraviť takto. Alexandrev and crew. To čo tu milión nepriateľov vzniká pri nás, to nie je fér, kámo. Takže my tu budeme mať asi relatívne veľké problémy nejakým spôsobom preraziť, milí diváci, pretože tu na nás všetci šikadujú hneď zo začiatku, to je naozaj nepríjemná situácia, ale... Čo je oveľa príjemnejšia situácia je to, že ideme predať ešte nejaké vzduchom chladené, chápeš? Let's stop up buying a selling. Koľko by si chcel kúpiť teraz? 5. Tak to asi nám veľa nezarobí. Budeme mať 40 toliarov. 40 toliarov je relatívne málo. Okej, ja to s dovolením uložím naspäť. Potrebujem by som zistiť, že kde by som mohol predať tento zostatkový moonshine, ale ja proste neviem o nikom, kto by ho kupoval. Ako to zistíme? Kto by ho kupoval? Neviem absolútne o nikom. A začínam tu byť... Ja sa tu začínam cítiť byť utlačovaný, že všetci sú okolo mňa. Ja chcem byť sem hore, na túto oblasť. Budeme mať aspoň pod hľadáčikom policajné stanicu. Policajné agentúry nám budú môcť priniesť nejakú sedmu skríž asi s nami zahrať. Kde boli ešte tie flašky a koľko ich potrebujeme? My ešte potrebujeme veľa totižto. Za 40 dolárov ich kúpime 20, takže aj tak budem musieť dať ďalšie kolo, pretože absolútne nám to nestačí momentálne. Otázka znie, kde by sme sa ešte išli pozrieť. Možno by sme mohli zájsť sem, pretože tu je niečo zatiaľ neodhalené, čiže tu je nejaký hotel. Čo tu predávaš alebo kupuješ? Niekto tu robí problémy, takže sa tu nekupuje ani nepredáva nič. To nie je dobré, tu tak robia nejaké stále problémy, nejakí Decepticoni. Okej, okay, títo chcú kúpovať corn syrup, to mi moc nepomôže.
A máme jeden favor, tak... Tak či by si nejakým spôsobom... Nezistila... OK, či by si mi tu neurobila očko? Prečo nemám akčné body? Máme ďalšie kolo a... Počkaj, kde som ja? Ja som tu teraz. Teraz neviem, či to očko som si urobila alebo nie. Ale... Mám taký pocit, že títo by to možno aj chceli kupovať. 3 foy favors, čiže tu nás majú celkom radi. Poďme sa pozrieť ešte, že koľko by tento kúpil. Teraz znova. Kúpil by 5. Okej. Okay. My to tu budeme predávať po malých šušníkoch. Ale to je život. Začínaš v malých šušníkoch a postupne máš väčšie šušníky. Podľa toho, že... Jak sa ti darí. Takže sa pokúsime... Znova to tu nejakým spôsobom predať. Dobrý deň. Chcel by som to predať. V poriadku. Nech sa páči. 5 kusov. Tak. Strašne pomaly sa to tu predáva, no. Ale... Podľa mňa niečo, tunak bude ešte nejaké ďalšie veci sa tunak dá obchodovať, pretože začínam si to tak myslieť, že tunak nám nepovedali úplne všetky veci, ktoré by chceli. Pozrite, lebo tu máme také otázniky. To znamená, že táto bude nejaká RGBPAP nenápadná, by som povedal. Takže skúsime sa s ňou porozprávať. Prečo mi nepovieš viac, čo by si tu chcela kupovať? Toto by koľko stálo? 110. Už to stojí menej. Ja by som tu chcel možno mať takú základňu za 110. Aby sme sa mohli troška rozširovať. Nenápadne samozrejme. Horšie je, že tu hneď sú policajné agentúry. Takže možno, že odtiaľto budú často chodiť autami a potom nám budú zahatávať naše kšefty. Čo sa mi nezdá moc dobré pre nás, ale... Čo sa mi zdá naozaj dobré je to, že aby sme teraz dokúpili ešte tieto posledné... Počkaj, že my to môžeme rovno tu nakúpiť, možno, že budú mať dosť tých, ktorých potrebujeme. Á, nebudem sa rozprávať o cene, lebo chcem mať tej favory. Á, ona tu má iba 3 na predaj. 3 sú dosť málo, ale... Ale to kúpime. Pretože zájdeme potom sem a kúpime ostatok. Kde to bolo? Tu. Takže, poďme sa pozrieť na to, čo predávaš. A kúpuješ. A chceme toto. A zoberieme 20 kusov. To sa mi stále zdá dosť málo, kámo. Ukáž, koľko máme teraz? 23 plus 27. To je relatívne presne 50, ktoré potrebujeme na to, aby sme rozbehli náš prvý biznisíček. OK, to dáva zmysel. Len čo bude s peniazmi? Peniazy stále dosť nemáme. Ale už sa zlepšujeme každou sekundou. Čo by sa dalo tu urobiť? Oh my god. Jeden z našich ľudí bol zatý do väzby. Kto? Kam oni mi zobrali peniaze aj bejsbalovú pálku? A teraz kedy ma ako pustia? To si robíš srandu, ja teraz nemôžem operovať. To akože na akú dobu ma zatkli? Jasné. Oni mi zhabali asi iba zbraň? Možno mi zhabali iba zbraň. Ale ja teraz nemôžem pracovať, lebo oni sú tu práve, kde všetky dôležité veci robím. Okej, podarilo sa nám postaviť nová vecička. Horšie je, že tu pozri, čo tu všetko je. Jak to mám prekonať? Čo s tým mám robiť? To nie je fér, kámo. No nevadí. Nemáme peniaze ani.
Ja sa bojím. Oni tu nás proste nás tu blokujú, my nemôžeme nič predávať ani nič robiť. To je nefér. Nech idú na týchto ostatných, nie na nás. Na nás. A na nás. No, Týchto máme celkom plné toto. Ale ako ich presvedčíme, že by sme tu chceli? Môžeš nám zlepšiť vzťahy z... Kým máš skúsiť? Beatrice sa zlepšili vzťahy s nami. Okej, zlepšujeme tu postupne vzťahy, to je podľa mňa účinná vec. Zastavíme sa na benzínke. Okej, predávajú malé fľašky niečoho. Predávajú možno autá. Neviem, či to musíme mať pod kontrolou, aby sme vedeli, že predávať aj nejaké... veci, ktoré sú neúplne legálne. Zastavíme sa sem, aby sme tu odalili nejaké nové veci. Bude to určite lepšie ako... Toto mesto sa mi nepáči. Neviem, či nemám vygenerovať nové. Lebo ja som tu pod stálym tlakom niekoho. Polícia mi tu stojí pred barákom. Polícia je blízko. Celkom nefér, by som povedal. No ale tak... To je celkom život. Ani život nie je úplne fér, čo je toto? Amalgamed Coal Storage. OK. Dáme ďalšie kolo. OK, policajné agentúry odišli. Výborne. Sa zastavíme doma a pozrieme sa, ako sme tu na tom. Koľko by ste chceli hlavne kúpiť piva? Exkluzívny trade agreement. To zatiaľ nechceme. 18 kusov zatiaľ iba. 18 kusov. My musíme zohnať niekde ďalších, čo by chceli od nás niečo kupovať, lebo takýmto spôsobom neprerazíme na trhu, ani nebudeme silní. Takže zatiaľ 18 kusov, $144. Dobre, čiže myslím si, že teraz môžeme urobiť toto tu. Tak, tak. A dáme $110 za to, aby sme sa tu rozšírili. Počkaj, som to asi zle odklikol. Potrebujeme lokálnych ľudí na svojej strane. OK, ďalšia časť mesta bola pridaná do našeho teritória. Čo je toto? Federal Bureau of Prohibition. Ja mám najhoršie miesto, ja by som... Nepáči sa mi toto, kámo, mne tu budú chodiť proste... No tak to je neskutočné, ako... No. A stále od týchto nevieme, že čo ďalšie kupujú a predávajú. Ako sa to mám dozvedieť? Ako sa darí nášmu frontu? Potrebujem expandovať na moje teritorium. A 8 budem platiť každý mesiac. Aby sa to tu expandovalo. Myslím si, že na tom sa môžeme dohodnúť, na takejto vecičke, že budem platiť zo pár peňazí, aby sa to tu expandovalo. A... Dobre. Je tu nie je žiadny ďalší podnik. Dáme asi ďalšie kolo, už nemám akčné body. Bo teoreticky môžeme zájsť ešte sem. Aha, takže nemôžeme tam zájsť, dobre. Nejaký som zakrýpnutý to z toho minulého dielu, milí diváci, lebo natáčam to relatívne za sebou. Oni tu majú základ nepriateľské vojenské sily, tak to vôbec nie je dobrá situácia. Ale neviem, prečo neviem sa dozvedieť, čo vlastne oni chcú, hentí. Majú to tu také ako zatajnené, natajňašia sa tu hrajú s nami. To nie je dobré.
Zastavíme sa pozrieť domov, pretože... Za malú chvíľku budeme mať to hotové, čiže by sme mali kúpiť ešte ďalšie flašky. Aby sme mohli robiť aj druhé kolo. Okej. Desať kusov je málo. To není možné. Dáme si zbranie. Ďalší level. Všetko bolo konfiškované, teraz som to kúpil, kámo. To není možné toto. Už ma hnevá táto hra. No. Chcú kúpiť len 9, to sa mi teraz neoplatí takto po kúskoch predávať. Vieš o niekom, kto by kupoval alebo predával veci, ktoré chcem predávať alebo kupovať? Mal by si sa zoznámiť s priateľom Vincentom, povedz mi viac. Dobre. To by mohlo byť zaujímavé toto. On by rád kupoval ovocie. To mi moc nepomôže. Ale postupne sa tu stávam samozrejme úspešnejší. Stále. Sa hlavne bojím už tých policajtov. Tí tu vymýšľajú iné veci. Nemám bodíky na to, aby som tu niečo ďalšie urobil. Takže môžem niekam cestovať, teoreticky. Sem. Dobre, dáme si ďalšie kolo. Á, chcel by som toto kúpiť, to je samozrejme. 30 kusov. Nemám pri sebe asi peniaze! Okej, musím sa vrátiť domov. A... Musíme predať zo pár tohto. Trinásť iba. No dobre. Tak, predáme to tu. 13 kusov, $104, výborne. A... Rovno sa zastavíme naspäť hore, aby sme kúpili, dá sa povedať, že tie lahvičky, alebo ako to nazvať, čiže... Chcem to kúpiť, zoberiem si zopár, platím v hotovosti, výborne. Dáme ďalšie kolo, dúfam, že policajti ma nejako neodhalia tunak teraz. Oni zase tunak stoja pred tým mojim barákom. Ja to budem musieť fakt pustiť znova, to je nehrateľné, keď oni stále... Robia tieto veci. Nemôžem ich nejako podplatiť? Akože, dobrý deň. Zastavíme sa ešte tu. A potreboval by som... Dobre, ešte mi trocha bude chýbať. Krieme, čo je tu. Safe house tu má niekto. Počkaj, to majú oni, tí nepriatelia safe house. Okej, možno by sme mohli nejako sa s nimi porátať.
Až keby sa to nesejvovalo 3 čtvrte hodinu, samozrejme. OK? Niekto sa na mňa naštval. Nechcem tu teraz zahájiť nejakú vojnu. Pardon. Možno inokedy, keď ma to bude lákať. Máme $24, tí policajti tam stále stoja. To znamená, že oni nejako o mne vedia. Ja tu generujem nejaké upozornenie pre nich, lebo je tu taká mapka, že volá sa to, že Heat. No ako... Ako tu môžeme znížiť ten heat? Čiže, lebo policajti tu chodia hore-dole? OK, máme novú časť nášho mesta, výborne. Čiže sme rozšírení, už až sem. Ale teraz momentálne neviem, čo s tým ďalej robiť, keď tí policajti budú stáť pred môjim barákom Durana. Tak nám to asi moc nepomôže. A... Nemám pri sebe tie peniaze, aha. Tak to mi moc nepomôže, no. By som povedal, ale máme nové územie aspoň. Čo tu máme nejakú obálku? A my to tu musíme zaplatiť, kámo. OK, sme to zaplatili. OK, možno nejako priateľa ďalšieho, keby ste vybavili? Možno u policajtov sa prihovoriť. Dobre. Troška väčší kamaráti sme s pánom policajtným agentúrovačom. Môžeme to nejako vybaviť, aby odišiel? Podplatiť? $260 chce odo mňa, dobre teda. Zdá sa, že to nebude také jednoduché podplatiť, ako som si na prvý pohľad myslel. No dobre, ale ja tu nemôžem teraz nič predávať ani kupovať, keď oni tam budú stáť do rána. OK, išli preč, konečne. Konečne môžeme predať troška tu tak niečoho zaujímavého. To znamená, že koľko by chceli títo kúpiť? 18 kusov. OK, 18 kusov im predáme. Máme 56 dokonca, to je dosť veľa. Je, toto by sme sa mohli uložiť. A... Za 18 kusov by sme mohli mať nejakých pár peňazí, dúfam. $144, to nie je až tak málo, to je celkom v pohode. Ale my musíme ešte kúpiť nejaké ďalšie fľaštičky, takže možno sa zastavíme tu a... A kúpime ešte fľaštičky. Exkluzívny trade agreement. Koľko ich potrebujeme? 20 môžeme kúpiť, OK. A donesieme to zase domov. Výborne. Mali sme si nechať nejaké peniaze doma, alebo keď nás zatknú, tak môže byť problém. Ale zase potrebujeme nejaké peniaze mať aj pri sebe. Tak si necháme $50 pri sebe. Myslím si, že toto sa teraz bude rozbiehať, pretože tu nejaké všetko. Za 4 kola, aby sme mali mať ďalšie hodnoty. Bohužiaľ, toto sa mi nejako až extra moc nepáči, pretože musíme nájsť ešte niekoho, kto by to tu predával, kupoval alebo niečo robil. To je ďaleko. A to neviem, či nám môže nejako pomôcť. Zdá sa zatiaľ, že nie. OK, prihovor sa u mňa z polície. Budeme mať tu nejak úplne, že... policajné agentúry na prste, ale myslím, že ja som prišiel o tú bejzbolovú pálku, tak ja som asi teraz neozbrojený. Pretože...
Neviem, či mi ju vtedy neskonfičkovali náhodou. Čo neznie moc dobre. Mám pri sebe 50 dolárov, čo budem robiť ďalšie? 6 kúskov, môžem ísť ďalej, dobre. A tak to územie vyzerá celkom dobre. Polícia teraz stojí tu. Okej. By som rád kúpil ešte toto. A môžeš zlepšiť s niekým? My sme mohli spraviť ďalší front. Mali by sme ďalšie územia. Čo sa mi nezdá až taký zlý nápad. Ale stalo by nás to prachy. A títo... Sem musíme zájsť. OK. Z niekto, s kým by ste nás mohli zoznámiť? Harold Vojčík by sa možno hodil. Dobre. Možno sa za ním zastavíme. Nemôžeme sa za ním zastaviť, lebo tam je polícia. To je nefér, tí policajci sú neféroví, kámo. Ako sa darí, toto budeme musieť asi zaplatiť. Takže zaplatíme, dobre. Ale v tomto území absolútne nič nie je, tak čo mám od koho brať nejaké poplatky alebo niečo? My sme mali rozširovať niekde sem, alebo ja neviem. Zaujímavá situácia. Okej, zastavíme sa tu, pretože tu môžeme uložiť ešte do toho storage viacej toho... tohto. Keď máme 70, to je celkom dobré. Vieš ešte o niekom, kto by... ešte spriateľiť s tým policajtom viac? Alebo s touto fazekašovou? Táto Doris je akože... Na čo sa poznám s niekým, kto býva tam ďaleko? Čo tam chodíš tramvajou, kámo? Chodíš tam na výpečky, priznaj sa, že tam chodíš vypekať nejaké dobré kolovásky alebo niečo také. No... Neviem, čo vlastne výpeček. Nevadí. To nie je dôležité. Skúsime sa ešte viacej s tým policajtom skamarátiť. Dobre, možno nám to pomohlo, možno nie, ale teraz máme 5 krokov, kde ešte môžeme zájsť. Možno zájdeme sem. Aj neviem, ako zistiť, že táto predáva pocket knife. To by sme možno mohli kúpiť, lebo náš teraz nemáme žiadnu zbraň. Dáme ďalšie kolo. A pozrieme sa na to, že koľko by ten pocket knife stál. On by stál 5 dolárov. 5 dolárov to si môžeme dovoliť. A vylepšiť nejaké vzťahy. Ako tu by sme mohli mať tiež takú tú základňu, ako máme tu. Aby sme sa mohli rozširovať. Možno by to nebol zlý nápad. Počkaj, čo je toto? Aha, to je nič. Ja neviem. Vypadá strašne málo tých podnikov nejako. Takže milí diváci, asi si nedávajte tento sít. Popravde, ale to je jedno. Dôležité je, že... mohol by si nás podporiť a mohol by si podporiť... u tejto. Cooperovej. Dobre. Že sú tam teraz policajti, takže to je nepríjemné, ale rozbili sme nejaký obchod, takže máme sa relatívne lepšie. Dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto výbornej hry páčil, milí diváci. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.